má spása v jeho krvi. Ježíš, můj rádce, můj přítel, už přichází. Ježíš, má síla, má spása v jeho krvi. Patříš. Ke světlu patříme, i když je noc nejtemnější, jen se drž, stínání už přichází. Cítíš, jak se vítr mění, na dosah je nový den, atmosféra už se mění, svět ožívá, není to sen. Dokud druhou stranu nespatříš. Žívá, není to sen. A zpíváme a tančíme, dokud svět hlas nebe neuslyší. Tak zpívej, dokud druhou stranu nespatří. Potrvá dlouho. Mám tušení, tma nepotrvá dlouho. Mám tušení, tma nepotrvá dlouho. Mám tušení, tma nepotrvá dlouho. A mám tušení, tma nepotrvá dlouho. Celý spící svět už stává, na dosah je nový den a nepřítel.
se schovává, ožívá zbytok, není to sem. Ať se spící, spící se dostává, na vesách je nový den.
Svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona zmije každý hriech. Svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona zmije každý hriech. A leží moc, moc, víťazia sa moc. Send
ťa, Boží, áno, ja sem. Vyvolený sem, prijatý sem, ja sem, kto říká, že sem. Si vždy se mnou, ne proti mne, ja sem, kto říká, že sem. Si uprostred nás
uctívam ťa, uctívam ťa. Tady si a pracuješ v nás, uctívam ťa, uctívam ťa. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový ty jsi. Tady jsi, srdcí se dotýkáš, uctívám tě, uctívám tě, uzdravíš celé nitro mé, uctívám tě, uctívám tě, tady jsi, každou lež odhalí. Uctívám tě, uzdravíš celé nitro mé. Uctívám tě, cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty, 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 takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty.
koupí si ty, tak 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 koupí si ty. Yeah.
ťa, vyvyšujeme ťa, Pane, vzývame Tvoje sveté meno. Mocne konaj, Duchu Svätý, dnes na tomto mieste. Dotkni sa každého. Náplň, Bože, každého svojou mocou, svojou silou, svojou prítomnosťou. Páne, nech sa oslobodí Tvoje pomazanie v mene Pána Ježiša Krista. My ideme proti každému čarodejníctvu, proti každej mágii, proti všetkému, čo by hasilo prácu Ducha Svätého v cirkvi, v našich životoch, v mene Pána Ježiša Krista. A otvárame naše srdcia, Pane, aby si prišiel, jednal, konal, Bože, aby si prinášal zjavenie, Pane, aby rástla naša viera, aby sme boli svedkami väčších divov, znamení a zázrakov, Pane. Nech sa v čo najmenšom, najväčšej viere, Pane, prejaví Tvoja sila, Tvoja moc v našich životoch, aj v cirkvi, Pane, aj v Prahe. Prosíme ťa o to, Pane, aby tisíce hriešnikov bolo oslobodených, Bože, aby prešli zo smrti do života, aby tí, ktorí dnes nemajú vieru, Otče, popierajú Ježiša Krista, jeho vzkriesenie, jeho moc, aby ho spoznali osobne, Pane, aby dostali zjavenie, Bože, aby Svätý Duch začal vo väčšej miere konať, pôsobiť v Prahe, Pane, aby tisíce ľudí sa obrátili, aby porastli zbory, Otče, aby tu boli veľké cirkvi, aby tu bol veľký pohyb Svätého Ducha, aby tu boli veľké zázraky, Bože, aby ľudia poznali Ježiša a boli z neho uchvátení, nadšení, Otče. Modlíme sa za to, aby vyslobodzujeme prácu Svätého Ducha. Ideme proti každému čarovaniu, proti každej mágii, proti každej okultnej sile, ktorá hasí prácu Ducha Svätého. Zväzujeme ducha Jezábel, mene Pána Ježiša Krista. Zväzujeme duchov, ktorí popierajú vzkriesenie Ježiša Krista, zapierajú vzkriesenie Ježiša Krista, skrývajú, zahalujú tieto pravdy pre ľuďmi, mene Pána Ježiša Krista. To zväzujeme a modlíme sa, Pán, aby toto mesto prežil veľké oslobodenie, veľký prielom, veľké víťazstvo, mene Pána Ježiša Krista. Vyslobodzujeme veriacich, Bože, od každej mágie, zelenej mágie, bielej mágie, Pane, od všelijakých okultných vecí, Pane, ktoré zabraňujú práci Svätého Ducha. Boríme to mene Pána Ježiša Krista a karháme nečistých duchov, aby teraz opustili aj mysel, aj telo, aj dušu každého jedného veriaceho mene Pána Ježiša Krista, aby poraslo zjavenie, aby porasla viera, aby ďalší, ktorí sú povolaní, vstúpili do služby, Pane. My oslobodzujeme, Bože, povolania, dary Svätého Ducha, všetky tie veci, ktoré chceš urobiť, Pane, v živote Tvojho ľudu, tvojich veriacich, Pane, tvojich služobníkov, ktorí dnes už slúžia, Pane, aj tí, ktorí ešte nie sú v službe, ale majú byť v službe, tak nech, Pane, sú oslobodení, nech vstúpia do oblasti ducha, do oblasti viery, Pane, nech urobia odvážne rozhodnutia, kroky, skutky, Pane, aby sa posunulo skrze službu mnohých Božie kráľovstvo dopredu, mene Pána Ježiša Krista. Halelúja. Ešte budeme uctievať Pána. Ešte budeme uctievať Pána, ale ja mám takú výzvu pre každého, kto cíti vo svojom živote, že by si chcel slúžiť, že máš takú túžbu, že by si chcel byť Božím služobníkom, chcel by si privádzať ľudí k Pánovi, chcel by si uzdravovať chorých, vyháňať démonov a nejako brániť ti strach alebo nejaká neistota, že nevieš presne, čo by si mal spraviť, ako to máš spraviť, tak by som sa chcel pomodliť, dobre, aby sa oslobodilo to povolanie v tvojom živote a aby si zažil v najbližších dňoch, týždňoch, že ťa Pán použije, že niekoho osobne privedieš k Pánovi, že sa budeš osobne modliť za chorého, ten bude uzdravený, dobre? Takže poprosím ešte jednu chválu, dobre. A počas nej, kto cíti na svojom živote povolanie, a môže to byť muž aj žena, dobre? Ja verím, že Boh chce povolať aj ženy do služby. Dobre, tak poďte teraz počas tejto piesne dopredu, pomodlíme sa a verím, že Boh to oslobodí v tvojom živote. Amen. Je to vec viery. Je to vec viery, vec pomazania. Halelúja. Lebo Ježíš povedal jednu vec. Žatvy je mnoho, robotníkov je málo, proste Pána žatvy, aby vypudil, a doslova je tam napísané, aby vyhnal robotníkov na svoju žatvu. Ako keby sa nejaký hospodár zobudil, a už mala byť žatva, ženci už mali byť na poli a oni stále spia. Tak čo urobí? Zobudí ich a vyženie ich. Už ste tam dávno mali byť. Tak takto to hovorí Božie slovo. Takže chválme Pána. A kto cíti na svojom živote toto, príďte dopredu. Dobre? Melódii úprimnou písni
Přicházím okolo mě, od nepřátel mých, vytrhni mě z nich, ať strachy mé jsou pryč. Už nejsem otrok, co se bojí, já jsem dítě. To jsem překvapený, že tolky. Ale jak se to podarí, tak to bude bomba. Otrok, co se haleluja. Mene Ježíš, idem proti čarodejnictvu. Mene Ježíš, zvezujem ducha Jezabel, zvezujem strach mene Pána Ježíša Krista. Strach, neistotu, všetky pochybnosti, ktoré z toho vyplývajú. Mocno mene Ježíš. Iramána Gisterse. Príď, Svätý Duchu, kde je Duch Pánov, tam je sloboda. A prosím, aby si oslobodil týchto bratov a sestry, tento Boží ľud, Otče. Hele kira mandosga. Už jsem vrácený do tvé rodiny. Kira mandosaka. Tvá krev proudí. Kila borti zmene saj. Presne, už nie si otrok strachu. Boží muž, Božia žena. Co se bojím. Ja som dítě Boží. Už nejsem otrok, co se Oh,
se bojí. Jen jsem dítě Boží. Už nejsem otrok, co se bojí. Já jsem dítě Boží. Už nejsem otrok, co se bojí. Já jsem dítě Boží. Už nejsem otrok, co se bojí. Co se bojí. Já jsem dítě Boží. Už nejsem otrok. Žatvy je mnoho, robotníkov je málo. Keď každý jedného človeka privedie k Pánovi za rok, veľké veci uvidíme. Halelúja, halelúja. My sen to byli z gorme šaj. Halelúja. Tak uvidíme veľké požehnanie. A keď na niektorých spočinie povolanie, pomazanie, Svätý Duch, tak uvidíme veľké veci. Nové zbory, nové služby. Halelúja.
Halleluja, halleluja. Halleluja. Sláva Pánovi. Sláva Pánovi, nech je požehnané mocné meno Ježíš. Vyvyšujeme ťa, uctiame ťa, Pane. Nech sa šíri Božie kráľovstvo v Prahe. Požehnaj Prahu, Pane. Ty si povedal, modlite sa za pokoj mesta, do ktorého som vás presťahoval, lebo v jeho pokoji bude aj váš pokoj. Tak my sa modlíme za toto mesto, Pane. Nech pomazanie, Boží pokoj zostupí na to mesto. Pokoj, v ktorom sa bude šíriť evanjelium obrovskou mocou, obrovskou silou, Pane. Ako požiar, Bože, ktorý sa rozšíri veľmi rýchlo, Bože. Tak nech sa takto rozšíri evangelizácia a spasenie ľudí v tomto meste, Pane. V tejto krajine v mene Pána Ježíša Krista. Amen. Halleluja. Ďakujeme, chválam. Pozdravte sa, privítajte sa, nech vás Pán požehná. Aleluja. Nech vás Pán požehná. Mám niekoľko oznamov na začiatok. Tak za prvé by som vás chcel pozvať na našu spoločnú zborovú dovolenku, ktorá bude v hoteli Medlov na Českomoravskej Vysočine. Je to krásne prostredie, je tam fakt nádherne, pekná príroda takého parkového typu pre nás Slovákov. Takže také príjemné lesy, po ktorých sa ľahko chodí, dobre sa tam chodí. Sú tam cyklotrasy perfektné, dajú sa tam vojičať bicykle, aj elektrobicykle, vodné bicykle, dobré, ja neviem, huby tam rastú, modlitby tam budeme mať, večer budeme mať zhromaždenia v stáne, bohoslužby, pomazanie tam bude. Takže ja vás pozývam na túto dovolenku. My potrebujeme uzavrieť nejakú prvú časť, to je, aby sme vedeli už zarezervovať izby, že zaplatiť zálohu do konca mesiaca. Áno, do konca mesiaca musíme platiť zálohu, takže by som vás poprosil, choďte na milos.cz, tam si nájdete všetky informácie, ako to zaplatiť tú dovolenku, ako si, ja neviem, zarezervovať izbu, všetko. Takže to je prvý oznám, bude to úplne skvelé. My sme tam boli v tomto hoteli už aj minulý rok. Na tej dovolenke sme, alebo na tej, vo Vysočine sme už koľko? To už bude štvrtý rok. Štvrtý rok, áno. A v tomto hoteli druhý rok a podľa mňa to bolo úplne skvelé. Je to taký proste, ja neviem, tak trojka by som povedal ten hotel asi. Že? Není to zase nejaká úplná bomba, ale jedlo je tam dobré, na vyspanie je to normálne, že? Takže nečakaj nejaký pojedičkový hotel niekde v nejakom rezorte. Ale o to tam ani nejde, je tam pekná príroda. Možno, že by tam bolo aj niečo lepšie, nice, no ale zase, aby to bolo v nejakej rozumnej cene. Tak je to takto, tak vás vítam, pozbudzujem, dokonca mám jednu novinku, budeme mať v stane rozloženú aparatúru, všetko, takže mladí ľudia, ktorí by chceli ušetriť a nemáš toľko peňazí, tak sa môžeš prihlásiť s tým, že budeš ubytovaný v tom stane zadarmo a budete stražiť aparatúru v noci. U Milana sa prihláste a vy si zaplatíte v podstate len stravu, že? V tom hoteli. A to je všetko, takže to máme takúto možnosť. Dnes máme o 18.00 evangelizáciu, ktorá sa volá Valentínsky koncert. Takže to je len taká návnada a v podstate chceme, aby ľudia prišli a počuli chvály a počuli Božie slovo a dali svoj život Ježišovi, že? To je najdôležitejšie. Tak, máme valentínsky koncert, áno, takže môžete prísť, pozvať priateľov, známych ešte. Máme ešte vstupenky, či už nie sú? Takže ešte máme pár vstupeniek, môžete si zobrať a ešte niekoho stihnete pozvať. A potom, čo máme ešte? Aha, krst. Krst máme. Kedy máme krst? Budúci týždeň. Áno, budúci týždeň máme krst o 14.00, to znamená... Takže o dva týždne? Za dva týždne. Dobre, 29. máme krst. Takže, ktorí nie ste pokrstení a ktorí viete o niekom, kto ešte nie je pokrstený a už prijal Ježíša Krista za svojho Pána a Spasiteľa, tak im dajte prosím vedieť. Na krst si treba zobrať niečo, v čom sa pokrstíte. Dobre, to znamená nejaké šortky a nejaké tričko.
a je dobré, aby sestry si po to tričko dali ešte aj plavky, aby nebolo nejaké fopa na tom krste. Tak, lebo niekedy sa to stane, že človeku tak, ako si to nedojde v tej chvíli, tak to není mis mokré tričko, ale je to krst proste, takže tak sa treba k tomu postaviť, aby sme nemali zbytočne trapnú situáciu. Dobre, a čo máme ešte? Ešte máme v pondelok modlitby. Každý pondelok máme o 7. večer modlitby. Je to skvelé, keď sa modlíme. Ako to povedal Pán, že modlite sa za pokoj mesta, do ktorého vás Boh presťahoval. Pavol apoštol hovorí, predovšetkým chcem, aby sa diali modlitby prímluvy za všetkých ľudí, a aby sa obrátili, aby spoznali Pána. Potom za tých, ktorí sú tá vrchnosť, tá vláda, aby sme žili pokojný, dobrý život v tej krajine, v tom meste, kde žijeme. Takže preto sú modlitby dôležité. A potom máme ešte v stredu bohoslužby. To je taká novinka, čo už máme asi pol roka, ale niektorí možno o tom nevedia. Takže máme aj v stredu bohoslužby. Príďte, dobre? Ktorí môžete, ste v Prahe, dá sa vám. Tie sú trochu iné, sú tam iné chvály a slovo je zamerané, už by som povedal, pre kresťanov na také budovanie, dobre? Osobného života, ako získať úspech, požehnanie v osobnom živote a ako vstúpiť do služby a naplniť čo najúspešnejšie službu, ktorú nám Pán zveril, ktorú nám Pán dal. Takže tým sa zaoberáme. Je to hlavne, myslím si, že ten, kto chce vstúpiť do nejakej služby, dostať sa ďalej, že mu nestačí len to, že žije si svoj kresťanský život, ale chce sa niekam dostať v službe, tak preto máme tie strednejšie bohoslužby. Nedá sa vyrásť len na tej jednej bohoslužbe, ktorá je v sobotu a do toho ešte sú chalupy, dovolenky, lyžovanie, takže jednu, dve v mesiaci človek vynechá. To znamená, že prakticky príde 2-3 krát v mesiaci do cirkvi, to je málo pre to, aby človek vyrastol vo viere a naučil sa, čo je treba a začal slúžiť a prinášať ovocie Pánovi. Amen. Takže preto máme aj stredy, tak vás tam pozývam a teraz nás Honza pozbudí k dávaniu, k štedrosti. A Liberec je áno, 22.2. evangelizácia v Liberci zasahnul svet. Skvelá organizácia, ktorá zasahuje svet s evanjeliom. Amen. Amen. Takže to máme v Liberci. Haleluja. Tak, můžeme se podívat do knihy Přísloví, 3. kapitola. A budu číst od 5. verše. Důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem. Nespoléhej se na svoji rozumnost. Poznávej ho na všech svých cestách. A on napřímí tvé stezky. Nebuď moudrý ve svých očích, boj se Hospodina a odvrať se od zlého. To bude uzdravením pro tvé tělo a občerstvením pro tvé kosti. Cti Hospodina svým majetkem a prvotinami ze vší své úrody. Tvé sýpky se naplní hojností a tvé sudy budou přetékat novým vínem. Amen. Haleluja. V Božím slově se hodně mluví o principech zaopatření, uzdravení a všechno je to spojeno s důvěrou v Hospodina. Všechno je to spojeno ne s tím, jak udělat co nejlepší investiční plán, což je samo o sobě také dobré, mít rozumnost s tím, jak nakládat s financemi, jakému úvěru se vyhnout, jaký se vyplatí, kde si vzít hypotéku. To je samo o sobě skvělé, ale Hospodin říká, že nemáš spoléhat jenom tady na to, jenom na svoji moudrost, ale spoléhej primárně na něj, že on je tvým zaopatřitelem, že on tě umí požehnat naprosto nad tvé možnosti, naprosto nad tvé úvahy, na tvou rozumnost, čeho by si byl schopen v životě sám ze své síly dosáhnout. A proto tady tato kniha vybízí k tomu, aby si důvěřoval celým svým srdcem, ze svého niterného člověka, ze své niterné bytosti, tvým duchem, aby si věřil Hospodinu a na všech cestách ho hledal. To znamená i na cestách finančního zaopatření, na cestách financí, na cestách toho, jak nakládat s financemi. A celé tady to slovo vrcholí tím, aby si ctil Hospodina svým majetkem a prvotinami tvé úrody. A je tam i zaslíbení, že když to budeš dělat, tak poté si něco stane, že tvé sýpky budou se naplní a tvé sudy budou přetékat novým vínem. To je dobrý. Kolik z vás máte sýpky? Nikdo moc. Havelkovi mají sýpky.
ale Boží slovo užívá principy ze zemědělství takové, které budou prostě navždy platné od stvoření až do úplného konce, tak vždycky je tady ukázán nějaký princip sýpek. Tak dneska bychom řekli tvé účty, tvé bankovní účty, tvoje lednice, tvoje spíš, tvoje cokoliv, kde uchováváš potraviny, kde uchováváš finance, tvoje zlaté cihly v bance budou přetékat. Amen. Takže tohle je velké zaslíbení, když budeme důvěřovat Hospodinu, když budeme dávat Hospodina na první místo. A Izraelci, když se navraceli ze zajetí, což čteme v knize Ezdráš, tak udělali co první? Začali budovat hradby, začali stavět své domy. První udělali oltář. První udělali oltář a začali sloužit Bohu. Amen. Protože věděli, měli to zjevení, že musí nejdříve sloužit Bohu, nejdříve hledat Boha, nejdříve dávat na Boží věci a to ostatní se vyřeší. Jeruzalém znovu povstane z popela. Znovu se zazáří sláva chrámu, znovu se zazáří sláva všech obyvatel a bude to město, které bude neuvěřitelně vyvýšené. A tímhle s tím začali a bylo v tom veliké požehnání a pak víme, že ty práce ustaly, skončily, byly zakázány a než se do toho navrátili, tak to dlouho trvalo. Mezitím už byli pozvednuti a proto čteme potom dál v proroku Ageovi, že můžeme se podívat jenom v rychlosti. Ageus 1.2. Toto praví Hospodin zástupů. Tento lid říká, nepřišel ještě čas, aby byl postaven Hospodinův dům. I stalo se Hospodinovo slovo prostřednictvím proroka Agea. Pro vás již je již čas, abyste bydleli ve svých obložených domech, zatímco tento můj dům je zcela zpustošený. Nyní toto praví Hospodin zástupů. Přemýšlejte o svých cestách. Zaseli jste mnoho, sklízíte málo. Jíte a tak dále a tak dále. To si dočtěte, to už to není příliš povzbudivé, ale je to v tom, že oni odpustili tu první cestu, už byl Jeruzalém zastabilizovaný, už byly i hradby a najednou se lidi odvrátili od toho, s čím přišli, s čím se vrátili do Jeruzaléma, to znamená sloužit Bohu na prvním místě. A proto nemohli dosáhnout nějaké větší úrovně, byli zaopatření, byli v pořádku, ale nemohli přijít do toho velikého požehnání, který má Bůh připraven pro ně, a pro nás, pro každého jednoho. Amen. Takže tohle je absolutní princip. Tohle je absolutní princip hledání Boha na prvním místě. A pokud máme nezbírku a v tento moment sbírku, kdy můžeš ukázat, jestli Boha hledáš na prvním místě. Když je příběh o chudé vdově, já jsem si uvědomil jednu zásadní věc. Ona měla dva halíře poslední. Ona měla poslední dva halíře, ale ona měla dva. Ona měla dva. Ona dala oba dva. Ona si mohla nechat jeden. Ježíš mohl říct, nech si jeden pro sebe, jeden dej Bohu. Ale ona oba dva investovala do Božího království. Amen. Protože znala tady ty principy. A my je taky známe. Amen. Takže dnes můžeš s vírou zasít do Božího království, dát Boha na první místo a Pán pozvedne tvůj dům, protože je čas budovat Boží dům. Izraelci si říkali, za doby proroka Agea, Zerubábela. Naše domy už jsou celkem v pohodě, ale ještě by to něco chtělo. Až budu mít větší požehnání, tak začneme budovat. Ale takhle to nefunguje. Větší požehnání přijde tehdy, když začneš budovat Boží dům. Pán pozvedne tvůj dům. Amen. Haleluja. Tak můžeme povstat. Haleluja. Pane Ježíši, děkujeme ti, že za tyto principy, které jsou tak jednoduché, pane, když s vírou tohle to přijmeme a následujeme tě na všech našich cestách, včetně financí, tak ty nás požehnáš, pane. My dáváme tvé království budování tvého domu na první místo a věříme, že bude vybudován nejenom dům, ale i tvé království, ale i naše domy. Děkujeme ti, Bože, za tyto věci, tyto zjevení, tyto principy, pane. Odezdáváme ti tyto dary, pane, s vírou, že o to nebudeme mít méně, ale že ty nás požehnáš ve jménu Ježíš. Amen. A ještě připomenu dvě věci. Máme organizaci Zasáhnout svět, která bude organizovat i
tu akci v Liberci, což je spojeno s náklady, s výdaji, takže pokud chceš zasít do Božího království tímto způsobem, podpořit tuto organizaci, nejsi třeba takový, že by si sám šel do ulic, ale můžeš se podílet na evangeliu tím, že podpoříš organizaci Zasáhnout svět a potažmo i tu evangelizační kampaň, která je teď nejblíže před námi, to je tato bílá kasa. A to, co je určeno pro sbor, dávej do košíku, to je na provoz sboru, nebo máme vzadu platební terminál. Pokud nemáš hotovost, můžeš i prostřednictvím platební karty dát dar Hospodinu moderně online. Amen. Haleluja. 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 Amen. Ešte jedna vec ma napadla, čo som chcel povedať. Pokiaľ sa modlíte za zbor, že sa modlíte, prihovárate za zbor, proste tak, aby, ja neviem, rástol, aby bolo požehnanie, aby sa ľudia obrátili a tak. Jednu vec myslím, že potrebujeme úplne akutne. Potrebujeme nejako vyriešiť detskú besiedku. To znamená, potrebujeme väčšiu miestnosť pre malé deti. Pre tie deti, čo sa učia, alebo tak, by som povedal, že taký ten doraz tých škôlkarov to máme, ale pre matky s deťmi, čo majú, ja neviem, také tie úplne malé deti ročné, dva, ja neviem, do troch rokov, potrebujeme nejakú miestnosť a tu nie je. Tu nie je, ani majiteľ o tejto nehnuteľnosti nemá nič voľné, takže sa musíme modliť a nech to Boh nejak zariadi. Dobre, potrebujeme čajem 50 metrov štvorcových, 50 metrov, nejaké priestory, aby tam bolo, ja neviem, sociálne zariadenia, všetko, možno nejaká kuchynka, niečo. A keby to bolo tu, ja neviem, do 100 metrov, do 200 metrov v okolí, nejaký ďalší priestor, tu na ulici sú proste na Plzeňskej voľné všelijaké priestory. Takže modlite sa za to, Boh dá nejakú inšpiráciu, nápad, alebo aj hľadajte, premýšľajte, či by vás niečo napadlo. Máme WhatsAppovú skupinu Milosť Praha a tam môžete svoje nápady napísať, dobre? Tam môžete napísať, čo by vás napadlo, nejaké riešenie. A ak ste v tej WhatsAppovej skupine není a chcete byť, tak musíte mi napísať telefónne číslo, musíte mi napísať kontakt, nainštalovať si WhatsApp a ja vás tam potom pridám. Iba ja tam môžem pridať, nikto iný. Takže ak tam chcete byť, musíte mi to dať vedieť. Ak už vaše číslo mám, stačí, že mi napíšete SMS-ku alebo na Messenger. Ak vaše číslo nemám a chcete tam byť, tak necháme tam pri knihách jeden papier s perom a napíšte tam na seba kontakt a ja vás tam hneď dnes po obede pridám. A keď budete mať napríklad nejakú potrebu modlitebnú alebo nejaký nápad, alebo sa budete chcieť iba tak pozdieľať, tak môžete tam napísať, dobre. A keď napríklad sa tam rozbehne nejaká komunikácia medzi dvomi ľuďmi, tak netreba to zahltiť 50 správami, ale to sa dá normálne priamo tomu človeku odpovedať, vieš. Ťukneš si na ňoho, na to meno, alebo na to číslo, ak ho nemáš a už komunikuješ s ním, lebo proste komunikáciu niekoho čítať 50 správ není tak úplne nutné vždy. Dobre, takže otvorme si teraz prvý list Korinským, druhú kapitolu. A čítajme od 9. verša.
Ukrižovanie Pána Ježíša Krista je pre nás obrovské požehnanie, aj keď pre ňoho to bolo utrpenie, pre nás je to veľké požehnanie, lebo vďaka jeho ukrižovaniu sa stalo to, že on obetoval svoje telo a svoju krv pre nás ako najvyšší kňaz. Dobre, priniesol obeť za hriešných ľudí, nie iba za Izrael, ako keď najvyšší kňaz v Izraeli priniesol v chráme obeť na Jom Kippur za židovský ľud, za izraelský ľud, tak Ježíš to ešte povýšil a priniesol ako najvyšší kňaz svoje telo a svoju krv ako obeť za všetkých. Za všetkých. A tým sa nám otvorili dvere k spaseniu a k obrovskému požehnaniu. Ten život s Bohom, alebo to, čo nám Boh ponúka, čo je možné skrze neho prijať a získať, je proste obrovské. Je obrovské. A teraz to čítajme. 2. kapitola, 1. list Korinským od 9. verša. Ale jak je napsáno, co oko nevidelo a ucho neslyšelo a na lidské srdce nevstoupilo, to Bůh připravil těm, kdo ho milují. Nám to Bůh zjevil skrze svého ducha, neboť duch zkoumá všechno i Boží hlubiny. Vždyť kto z lidí ví, co je v člověku, než duch člověka, který je v něm? Tak ani Božích věcí nezná nikto, jen duch Boží. A my jsme nepřijali ducha světa, ale ducha, který je z Boha, abychom věděli, co nám Bůh daroval. O tom také mluvíme, ne však slovy, kterým vyučuje lidská moudrost, ale těm, jimž vyučuje svatý duch. Duchovní věci vysvětlujeme duchovními slovy. Duševní člověk, alebo tělesný, prirodzený, psychický, nepřijíma věci ducha Božího, neboť jsou mu bláznovstvím a nemůže je poznat, protože mají být posuzovány duchovně. Duchovní člověk však posuzuje všechno a sám není od nikoho posuzován, neboť kdo poznal pánovou mysl, která mu dá porozumět, my máme mysl Kristovu. Amen. Takže Boh pre nás pripravil niečo úžasné. Niečo skvelé. Veľké veci pre nás pripravil. Dokonca takto, že co oko nevidelo a ucho neslyšelo a na lidské srdce nevstoupilo, to Bůh pripravil tým, kto ho milují. Takže Boh pre teba pripravil skvelé veci. Keď si dáš nejakú najlepšiu predstavu, že ako najlepšie by mohol vyzerať tvoj život, tak Boh pre teba pripravil ešte lepšie veci. Čo si nevieš ani predstaviť. Amen. Amen. Je to tak. Boh pre teba pripravil, ak si napríklad slobodný a túžiš mať rodinu, Boh pre teba pripravil úžasnú rodinu. Len to slovo úžasné nepoužívam rád, keď viem, že je tu veľa rusky hovoriacich ľudí, lebo oni to chápu inak. Ale skvelé. Boh pre nás pripravil skvelé veci. Napríklad, ty si ani nevieš predstaviť, akú manželku Boh pre teba pripravil. To prekoná tvoje najsmelšie predstavy. Čo oko nevidelo, ucho nepočulo, na mysel a srdce nevstúpilo, čo Boh pripravil. Akú budúcnosť má pre teba? Napríklad často citujeme ten verš z proroka Jeremiáša z 29. kapitoly, že myšlienky, ktoré myslím o vás, sú myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. To znamená, Boh o tebe premýšľa. Napríklad aj ty premýšľaš o nejakých ľuďoch. Nie o mnohých, ale o nejakých premýšľaš. Že? Premýšľaš o svojich deťoch. Niekedy premýšľaš, príde ti na mysl nejaký človek, rozmýšľaš o ňom. Niekedy o ňom rozmýšľaš tak pozitívne, niekedy negatívne. Dobre, keď je negatívne, tak to vyzná, že Bože, odpusti mi to, ja som predsa kresťan, tak to premýšľať nemôžem. A je to tak. A teraz si predstav, že Boh premýšľa o každom jednom. O všetkých ľuďoch premýšľa, aby boli spasení. Keď posielal svojho syna na zem, keď Ježíš zomieral na kríži, tak otec aj syn premýšľali o tom, ako my budeme spasení, ako budeme zachránení. Preto to robil. Pre nás. Amen. A keď už sme spasení, keď sme uverili Ježíša Krista, prijali sme to, tak si predstav, že Boh o nás premýšľa. Boh premýšľa o tom, akú ti dá budúcnosť. A to sú úplne nádherné, skvelé veci. A tým sa nemyslí len to, že keď zomreš, tak budeš v nebi, budeš mať príbytok, ktorý ti postavil alebo pripravil Pán a budeš vidieť nebo. Nevieme, ako to bude vyzerať. Bude to nejaká nádherná príroda, nadprirodzená, alebo to bude niečo, ja neviem, také technické, ako ja neviem, Asgard, keď si videl Thora, že
Bude to proste také nejaké, alebo aké to bude. A premýšľame o tom a nevieme si to úplne dobre predstaviť. Proste nevieme to mysľou prijať, lebo na srdce a mysel človeka nestúpilo. Dobre, Boh nám pripravil také skvelé veci, čo si nevieme ani predstaviť. Oko to nevidelo, ucho to nepočulo, na ľudské srdce nevstúpilo. Co Boh pripravil tým, kto ho miluje. A teraz pozrite. Nám to Bůh zjevil skrze svého ducha, neboť duch skoumá všechno i Boží hlubiny. Dobre? Boh pozná tieto Božie myšlienky. Svätý duch vie. Biblia hovorí, že kto vie, čo je v človeku, okrem ducha človeka, ktorý je v ňom. Iba ty vieš, čo je v tebe. Iba Boh a ty vieš, čo je skutočne v tebe. Kedy si úprimný, kedy iba niečo hráš, kedy niečo prestieraš, kedy napríklad niekoho trošku manipuluješ, aby si dosiahol svoje. Hej, alebo to myslíš fakt vážne, hovoríš svojej manželke, že ho miluje, že ona sa na teba díva, že čo chceš od nej. Alebo keď ona príde a tak netradične sa chová nejako zvlášť milo, tak zasa sa tak podozrieva, pozeráš, čo chce. No, sme ľudia, vieme, ako to chodí. Sami seba poznáme. Takže tak to je. A teraz si predstav, že aj Boh premýšľa a jediný, kto vie, čo je v ňom, je jeho duch. To hovorí Biblia. Lebo duch skúma všetko aj hlbiny Božie. Kto vie, čo je v človeku, okrem ducha človeka, ktorý je v ňom, tak ani Božiu mysel nikto nepozná, iba duch Boží, ktorý je v ňom. A teraz si predstav, že Duch Svätý prišiel preto na túto zem, aby ti zjavil, čo Boh o tebe premýšľa. Čo Boh pre teba pripravil. Samozrejme, že všetko to je zjavené v Biblii. Boh ti nezjaví niečo, čo nie je v Biblii. To bude zlý duch, keď ti zjaví niečo, čo dokonca protirečí Biblii. Je nebiblické. Napríklad Boh ti nikdy nemôže zjaviť, že by si sa mal rozviesť so svojou manželkou, lebo pre teba prichystá lepšiu. Ak takéto zjavenie máš, tak to je démon. Chápete? To nemôže byť od Boha. A my musíme skrze Božie slovo posudzovať nápady, myšlienky, všelijaké pohnutky, lebo Biblia hovorí, že je ostré ako dvojsečný meč, Božie slovo rozdeľuje sa dušu a ducha a skúma pohnutky srdca. Dobre? Ale vidíte, že samotná Biblia, Ježiš povedal o Božom slove toto, aj Pavol to hovoril, je to mnohokrát v Biblii, že litera zabíja, ale duch je, ktorý oživuje. Len samotným čítaním Biblie, a to nechcem povedať nejakú heréziu, ale len samotným čítaním Biblie nedostaneš zjavenie, a dokonca môžeš aj sám seba dostať do nejakého náboženského otroctva, do nejakého zákonického otroctva. Môžeš sám seba poviazať. Samotné čítanie Biblie ako také nestačí, lebo aj veľa bludov na tejto zemi vzniklo z Biblie. Napríklad inkvizícia. Určite ste počuli o stredovekej inkvizícii, je tak? To tiež vzniklo z nepochopenia Biblie. Že niekto čítal Bibliu, tam si prečítal verš, že ja neviem, telo je treba vydať satanovi na záhubu, aby bol duch zachránený v deň pánov. Tak tí ľudia, ktorí upalovali kacírov, si mysleli, že im pomáhajú. Aby ich zachránili, aby ich spasili. Bolo šialené. Že? Tak s krucifixom v ruke proste upalovali človeka, on sa pritom modlil, ja neviem, nejakú modlitbu a on tam trpel, proste škvaril sa, zomieral, on si myslí, že mu zachraňuje život. Nebo. Vieš, to proste, to je samotné čítanie Biblie, to proste neprinesie zjavenie, preto Boh poslal Svätého Ducha. Preto Ježiš povedal, že litera zabíja, ale duch oživuje. Amen. Duch oživuje. A vidíte, tu je aj napísané, 14. verš, tu je psychický človek napísané. Že telesný, alebo psychický, alebo duševný, podľa toho, aký máte preklad, niekde je telesný, niekde je duševný, ale je tam, že psychický človek, prirodzený človek, s prirodzenou myslou, neznovu zrodený, bez Svätého Ducha, nepochopí, nepríjme zjavenie, neporozumie Božiemu slovu. Je napísané, psychický človek však nepřijímá, nepríjme veci ducha Božího, neboť sa mu bláznostvím, nemôže je poznať, pretože majú byť posudzovaní duchovne. Napríklad taká kontroverzná vec, ako sa deje, dajme tomu, pri naplnení Svätým Duchom, že na človeku sú rôzne prejavy. Niekto spadne, niekto sa trasie, niekto plače, niekedy proste sa tak prejaví Svätý Duch, že sa ľudia naplnia Svätým Duchom a smejú sa na ničom proste.
ten znútra vychádza, alebo niekto hovorí v jazykoch. Keď telesní ľudia toto videli psychicky, napríklad na letnice, keď videli, ako boli ľudia naplnení Svätým Duchom, že vyzerali ako opití, tak sa nejako potácali a boli takí euforickí, smiali sa, rozprávali v jazykoch, tak telesní ľudia, tí psychickí ľudia si mysleli, že to je nejaké bláznostvo. Povedali, hovorili, že opití sú. A Peter apoštol povedal, nemôžu byť opití, je len 9 hodín ráno. O 9. ešte nikto není opitý. To iba ak z večera ešte mu to vydržalo. Alebo z noci. Ale není to bežné. Že alebo sa o 8. zobudí, tak ešte sa nestihne opiť. Ešte sa iba naraňajkuje, možno umie. Vidíš? A on hovorí, Peter, že nemôžu byť opití, je iba 9 ráno. A oni sa smiali a hovorili, že sú opití. On povedal, nie, oni nie sú opití. Toto je to, čo je napísané skrze proroka Joela. Tak bude v posledných dňoch, že vylejem svojho ducha na každé telo. To znamená, duchovní ľudia videli, že Boh naplnil svoje zasľúbenie a vylial na všetkých učeníkov pomazanie Svätého Ducha a takto sa to prejavilo. Teda oni v tom, čo sa dialo, v tej rozjarenosti, v tom potácaní a v tom smiechu, oni v tom nevideli bláznovstvo, oni v tom videli naplnenie zasľúbenia a vedeli, že to prinesie veľké požehnanie. Ale telesní ľudia, napriek tomu, že boli veriaci, boli to Židia, poznali písma, čítali ich, počúvali ich v synagóge, oni v tom videli len bláznovstvo a posmievali sa tomu, smiali sa na tom. Alebo sa tomu vysmievali, alebo hovorili, že to je zlé, dnes hovoria, že to je od satana, to je od diabla. Vieš? Teraz napríklad bude Benny Hinn na našej konferencii v Ostrave a určite je mnoho, ja to teda nečítam, ale určite už sa o tom píše na Facebooku, že je to falošný prorok a neviem čo všetko. Dobre, proste, že, lebo ľudia padajú a to v Biblii není, lebo on máva sakom a ľudia padajú a to není v Biblii. Pavol nemával sakom, lebo Pavol sako nenosil. To vymysleli až Angličania. Taký spoločenský odev. On to nenosil. Ale proste tieto veci sa diali. Akurát to telesný človek v tom vidí niečo hlúpe, smiešné, bláznivé, možno až sektársky nebezpečné. A duchovný človek vie, keď vidí, že sa niekto naplní Svätým Duchom, tak sa z toho raduje, lebo vie, že v jeho živote začal Svätý Duch pôsobiť. A to vypôsobí niečo dobré pre toho človeka. Jeho rast, príjme požehnanie, niekam sa posunie, z niečo sa oslobodí. Lepšie bude poznať Boha. Amen. Dobre. Spôsobí to, alebo prinesie zjavenie. A vidíte, že psychický človek nepřijíma věci Ducha Božího, neboť jsou mu bláznosti, nemůže je poznat, protože mají být posuzovaný duchovně. Člověk, který nemá zkušenost so Svatým Duchom, například sám nie je pokrstený Svatým Duchom, nehovorí v jazykoch, aj keby to byl nejlepší teolog, nemůže urobiť hodnotnou teologickou prácu o daroch Svatého Ducha, o hovorení v jazykoch, protože nemá tu zkušenost. Amen. Keď nemá tú skúsenosť, tak samozrejme, že o tom napíše nejakú kritiku alebo nejak to rozobere a proste nejak to zhodí. Ale keby to zažil, dobre, tak potom by možno, že napísal niečo zmysluplné, niečo obohacujúce. Tak, vidíte, na to, aby sme sa niekam dostali ďalej vo svojom živote, potrebujeme porozumieť jednu vec. Musíme sa aj bez zjavenia musíme uveriť tomu, že Boh má pre nás pripravené skvelé veci. Skvelú budúcnosť. Dobre? Ešte predtým, než dostaneš zjavenie, akú budúcnosť a aké veci, už treba, aby si bol tak nadstavený vo svojom živote s Bohom, aby si už z tohto nadstavenia čítal Bibliu a počúval Božie slovo, aby si skrze to, že čítaš Bibliu, počúvaš kázne, modlíš sa, už iba objavoval, aké sú to konkrétne veci. Ale to nadstavenie musíš mať už dopredu. Že potrebuješ mať vieru v to, vieru v zmysle, že dôvera. Potrebuješ dôverovať Bohu, že keď si sa obrátil, Boh má od toho momentu pripravený pre teba, pre tvoju budúcnosť. Týka sa to manželstva, služby, detí, financií, zdravia, všetkého. Že má pre teba pripravené dobré veci. Že áno, ja budem mať svoj byt alebo svoj dom, áno, budem mať rodinu, áno, budem mať naplnené svoje finančné potreby, áno, budem uzdravený, ak je človek chorý, áno, proste vyslobodím, budem oslobodený, ak je nejako poviazaný. Už dopredu musí byť takto nadstavený a ešte nemá nič konkrétne. V tom ešte není zjavenie, takto sa môžeš nadstaviť aj bez zjavenia. A keď sa takto nadstavíš, potom oveľa ľahšie príjmeš zjavenie.
A k tomu sa dostaneme teraz, dobre. Takže pozrime sa na list Efeským. Na list Efeským, pozrite na to. Prvá kapitola od 15. verša. Proto i ja, když som uslyšel o vaši víře v Pánu Ježíši a o lásce ke všem věřícím, nepřestávam za vás děkovat, když se o vás zmiňuju na svých modlitbách, aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec Slávy, dal ducha moudrosti a zjevení v právém poznání jeho samého a osvícené oči srdce, aby ste věděli, jaká je to naděje v jeho povolání, jaké je bohatství slávy jeho dědictví ve věřících a jak nesmírna je velikost jeho moci vůči nám, který věříme v souladu s působením převahy jeho síly. Tu uplatnil v Kristu, když jej vzkřísil z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích. Amen. Amen. Takže, vidíš, Pavol apoštol vedel toto. Tí ľudia, ktorí sa obrátili, ktorí uverili, on ich vyučoval a on sa za nich modlil. On na tých ľudí, ktorých priviedol k Pánovi, či už osobne, alebo skrze svoju službu spoza kazateľnice, tak on týchto ľudí vyučoval a modlil sa za nich. Týmto spôsobom, týmito dvomi vplyvmi vplýval na ich život. Za prvé sa za nich ich vyučoval a potom sa modlil. Vedel, že nestačí len vyučovať, musí sa aj modliť a vedel, že nestačí sa len modliť, treba ich aj vyučovať. Jedna vec je, že on vyučoval, ale jeho cieľom bolo, aby ľudia nezískali iba nejaké akademické vzdelanie, ale aby dostali zjavenie. Proste on sa spoliehal, že to je charizmatická služba Svätého Ducha. Že to není len nejaké proste teoretické vyučovanie, ale on sa spoliehal na to, že ako on bude učiť a kázať, takže bude pôsobiť Svätý Duch a ľudia, ktorí tam sedia a počúvajú to, bude ich, ako hovorí tu na písmo, aby byli 18. verš, osvícené oči srdce, aby viedel, jaká je nádej jeho povolanie. Osvícené oči srdce. Ja sa pozriem schválne na nejaký iný preklad, lebo toto je zaujímavé miesto. O tom to hovorí dobre len grécky jazyk. My to nevieme až tak dobre preložiť, Slovania, nemáme na to dobré slova, ale schválne sa pozriem. Efeským 2.18, hej? Efeským 1. Hneď to nájdeme. Sám som zvedavý, ako o tom hovoria ďalšie preklady. Vnitřním zrakem je tu napríklad. Osvícený vnitřním zrakem, osvícené oči mysli, osvícené oči srdce, osvítil vnitřní zrak, osvícené oči mysli, prasvetil oči srdca vašeho, osvícené oči vyslíma. Takže je to zaujímavé miesto. Raz nám jeden brat, teológ z Budapešti, Andre Fleiss, o tomto kázal a hovoril, že je tam slovo nús v gréčtine. Ja som to teda takto nečítal, ale hovoril proste, že to je taký typ mysle, ktorý sa dá najlepšie prirovnať k intuícii. Nejaké, že intuitívne poznanie. Vieš, že niečo viac, ako je iba, keď sa niekto naučí nejakú poučku. Vieš, je rozdiel naučiť sa nejakú poučku, je rozdiel pochopiť princíp. O tom hovoríme často. Keď pochopíš princíp, tak porozumel si tomu fungovaniu a ten princíp už zasadíš do rôznych situácií, kde sa dá zasadiť. Kdežto, keď sa niekto naučí len poučku, tak s nej spraví skúšku a potom ho vypustí z hlavy, lebo mu je to k ničomu. Ale keď pochopíš princíp, tak ti to k niečomu je. A hovorí tu Božie slovo, že Pavol sa modlil za veriacich, aby dostali ducha moudrosti a zjevení v pravém poznaní jeho samého a osvícené oči srdce, alebo mysli, alebo vnitřní zrak, aby viedeli, jaká je nádej jeho povolání, jaké je bohatství slavy jeho dedictví, aká nesmierna moc. To znamená, keď si uveril, aký zdroj obrovskej moci sa pred tebou otvoril, akú moc môžeš používať a aká moc môže pôsobiť v tvojom živote. Aké bohatstvo, požehnaní sa ti otvorilo a môže to pôsobiť v tvojom živote. Čo všetko ti Boh pripravil. To je to isté, čo hovorí Božie slovo v tom liste Korinským, čo sme čítali, aby nám
To nám všetko zjavil Svätý Duch, čo oko nevidelo, ucho nepočulo, na mysel a srdce človeka nevstúpilo, tak to nám zjavil Boh skrze svojho ducha. Amen. A toto zjavenie je kľúčom k tomu, aby sa viditeľne a prakticky tvoj život niekam posúval. Lebo keď máš zjavenie, až vtedy si to akoby prevzal a v tvojom živote to prinesie nejaký výsledok. Amen? Keď nemáš zjavenie, tak vieš, že to je síce v Biblii napísané, lebo pozrite, není zaujímavé, není zaražajúce, že celé spektrum kresťanskej cirkvi od nejakých, ja neviem, katolíkov, pravoslávnych, až cez nejakých evangelikálov, cez letničných, charizmatických, všetci čítame rovnakú Bibliu. Všetci čítame rovnakú Bibliu a mne vždycky zarazilo, ako je možné, že čítame tú istú Bibliu úplne bez akýchkoľvek pochybností, je tam o uzdravení, je tam o krste Svätým Duchom, je tam o oslobodí, je tam, že Božia vola je nás požehnať a niekto číta tú Bibliu a vôbec to tam nevidí. Číta to miesto, tú pasáž a nevidí to tam, alebo tam vidí niečo iné. Není to zvláštne? Že to je zvláštne? Pretože on z toho bez Svätého Ducha nepríjme zjavenie, ale príjme len výklad svojej cirkvi. Ale nepríjme zjavenie, osobné zjavenie. Amen. Chápete? A Pavol apoštol presne toto chcel, a preto sa za ľudí modlil, aby oni proste, ja neviem, nenaučili sa naspamäť jeho myšlienky, nepochopili jeho zjavenie, o čom to vlastne hovorí, ako on vykladá určité veci písma, ale on vedel, že to, čo on káže, je pravda. To, čo on káže, je tak, ako to on káže. A ak to niekto iný kázal inak, tak to nemôže byť pravda, lebo on má pravdu. A to nemá nič spoločné s pýchou, proste on mal zjavenie, bol Bohom povolaný apoštol a vedel, že to tak je. Aj my kážeme pravdu, ja sa to nemôžem, proste tak to je. Proste tak to je. To, čo my kážeme, to je proste pravda, ostatní sa milia, fakt, je to tak. Není to vec pýchy alebo tak, proste je to principiálna vec, je to pravda, je to tak. Toto, čo niektorí označujú, že za hnutie viery a tak negatívne, proste to je skutočne reálne, pravdivé, praktické zjavenie Božieho slova už 2000 rokov. Toto kázal Peter, toto kázal Pavol, to kázali všetci. Pavol apoštol sám hovorí, že Rimanom 10. kapitola 8. verš, že to je to slovo viery, ktoré sme vám kázali, ktoré sa vám kázalo. On kázal slovo viery. To sú jeho slova, že Boh nám pripravil úžasnú budúcnosť. Že čo oko nevidel, ucho nepočul, na srdce a mysel človeka nevstúpilo. To sú jeho slova a prečo by sme mali ich vyložiť nejak inač? Že tým sa myslia duchovné poklady. Čo to znamená? Nič. To znamená akože priateľstvo a vieš sa kochať v umení a vieš oceniť krásu prírody a máš taký bohatý duševný život, rozumieš poézii. Že tým sa myslí takoby to duševné, duchovné bohatstvo. To nie je pravda. Aj to je v tom zahrnuté, ale to nie je pravda. To sa líši človeka od človeka. Niekto skrátka neocení krásu poézie, ani ja, mne je to ukradnuté. Ja by som napríklad nešiel na operu. Aj keď mi niekto drahý lístok daroval, ja by som trpel. A pritom uznám, že to je pekné, iba ja to neviem oceniť. Ale pritom sa nevysmiam z tých, ktorí to ocenia. Mne sa páči zase iné veci. Mne sa páči offroad. Zablatiť celé auto, proste byť po kolena v blate, to sa mne páči. A niekto povie, čo je na tom pekné? No vidíš proste, ja to ocením, ty oceníš operu. V tom sa môžeme líšiť, chápete? Ale to, čo ty myslí pán, je to, čo je dôležité pre nás život. To je univerzálne platné pre všetkých. Dobrá rodina je kľúčom a požehaním pre každého. Pre každú kultúru, pre každý národ. Peniaze sú cenné pre každú kultúru, pre každý národ. Majetok je cenný pre každého. Dom má hodnotu v každej kultúre. Opera nie. Tam má hodnotu v našej kultúre. Choď do Číny, tam je zase iná opera a tu na by ste moc nepochodili. Je to tak? Nejaké umenie stínového divadla. No pomoc. A tam to môže byť nádherné. Vieš, to je proste, to sa líši, ale univerzálne hodnoty sú univerzálne hodnoty. Zdravie, dobrá rodina, peniaze, ovocie, výsledky, službe, to je cenné rovnako všade. Amen. Spasení ľudia. Je tak.
Nepovedz, že peniaze nie. To je tak odporné. Tiež som si to myslel, keď som bol mladý. Je to tak kryptofašistické. Ale potom zistíš, že ich potrebuješ. Je to tak. Proste je to tak, no. Je to možné, že sa to mladým ľuďom nemusí úplne páčiť, ale vy na to prídete, že je to pravda. Proste je to dôležité. To vás nezaujíma, pokiaľ majú peniaze rodičia. To je pravda, to tak je. Ale raz na to príde, že je to dôležité. A veľmi dôležité by som povedal, že? To sa aj tak hovorí, keď nejde o peniaze, nejde o nič, že? Takže tak to je. Ale vidíš, Božie slovo hovorí aj o tomto. Tápeš? Takže, čo oko nevidelo, ucho nepočul na srdce a mysel človeka nevstúpilo, to všetko Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Ale nám to Boh zjavil skrze svojho ducha. Telesný človek to nepríjme, musíš sa stať duchovným človekom. Čo to znamená? Znovu zrodenie je prvý krok, naplnenie Svätým duchom je druhý krok. A trochu chcem povedať naplnenie Svätým duchom. Keď je človek znovu zrodený, mal by si túžiť. Pavol apoštol hovorí, že mali by ste túžiť, horliť o duchovné dary. Mal by si túžiť potom, aby si bol naplnený Svätým duchom. Král David hovorí toto. Ako jelen dýchti po bystrej vode, tak moja duša túži po tebe. Král David bol nie nábožný človek, ktorému stačilo nejaké náboženstvo a raz za čas išiel do, ja neviem, na nejakú bohoslužbu alebo neviem, s nejakými teológmi sa porozprávať. On vymyslel a sám vytvoril jednu charizmatickú bohoslužbu, ktorá bola mimo zákon, nie že bola proti zákona, on bol král, on je zákon. Ale on to v prorockom duchu vymyslel a postavil jeden stán a v tom stáne urobil 7 dní v týždni 24 hodín denne chvály. Do toho stánu doniesol truhlu zmluvy a poslal tam najlepších hudobníkov, pomazaných ľudí, spevákov, ktorí tam uctievali pána. A on napríklad vo svojich žalmoch hovorí, že jedno si žiadam, jedno túžim, vojsť do domu Hospodinu a pozerať na jeho nádheru. Nemôže hovoriť o chráme, lebo chrám vtedy ešte nestal. Chápete? Chrám ešte nestal. A nehovorí o šíle, lebo to už nestalo. Teda o čom to hovorí? O stánku, ktorý sám postavil. Teda to bola bohoslužba založená na Božej prítomnosti, na Svätom duchu, pretože tam sa dejú veci. Mimo toho je to náboženstvo a keď príde Svätý duch, je to reálne, je to skutočné. Amen. Mimo toho je to teória, náboženská teória, ako náhle príde Svätý duch, stáva sa to skutočným a reálnym. Až vtedy sa naplňujú tie zasľúbenia, menia sa ľudské životy, dejú sa zázraky a prichádza požehnanie. Sláva Bohu. A toto je jedna vec, ktorej my ako veriaci ľudia by sme sa nemali báť a nemali by sme podľahnúť tej propagande, že padania sa musíš báť a všetkých tých prejavov Svätého Ducha, že to je divné, lebo bez toho nie sme nič. Bez reálnej Božej prítomnosti, bez toho, že sa prejaví medzi nami Božia moc, proste je to nič. Vážne. Je to len na psychickej úrovni a takýto psychický telesný človek ani nechápa veci Ducha Božieho a to máš odpoveď, prečo niekedy aj takíto veriaci ľudia sa hádajú, hovoria proti prosperite, proti požehnaniu, proti uzdraveniu, proti týmto veciam. Lebo telesný človek, alebo psychický človek nechápa veci Ducha Božieho. Amen. A v Efeským je napísané, že Pavol sa modlil, aby nám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec Slávy, dal ducha moudrosti a zjevení v pravém poznaní jeho samého, osvícené oči srdce, aby videli, jaká je nádej jeho povolání, jaké je bohatství jeho dedictví ve svatých a jak nesmírna je velikost jeho moci. Aké bohatstvo dedictví ve svatých? O akom bohatstve to hovorí? Nie o imaginárnom, abstraktnom, mystickom bohatstve. Môžeme tam zahrnúť aj to. Ale tu sa hovorí o praktických veciach. Preto nás Biblia učí, aby sme dávanie chápali ako sejbu. Že zasievame semeno a budeme žať úrodu, rozmnoženie. Budeme obohatení. Preto tak hovorí Biblia. Tiež je to v liste Korinským. Nehovorí o imaginárnom bohatstve. Že síce máme, ja neviem, jedno staré vrece na sebe a chodíme bosí, ale duchovne sme veľmi bohatí. Nehovorí o tom. Pavol nebol františkán. Naozaj.
Ani Ježiš nebol predobraz františkanského mnícha. Oni to vymysleli. Takto si Ježiša predstavili, že on bol taký. Ale on taký nebol. On nosil sandále preto, lebo vtedy sa sandále nosili. To bola normálna obuv v tej dobe. A Ježiš nosil sandále pri Stredozemnom mori, a nie v Alpách. V zime. Naozaj. To je proste, keď si človek zle vysvetlí veci, zle to pochopí, zle to poskladá, tak si robí nejakú predstavu, nejaký idol, že a takto si potom presol, že to je správne kresťanstvo, ale o tom neučí Božie slovo. Proste Pavol sa modlil, aby títo veriaci ľudia dostali zjavenie. Aby dostali zjavenie, aby Svätý Duch im otvoril vnútorný zrak a oni začali proste mať pevnú vieru, aké veľké veci Boh pre nás pripravil. Ako môže vyzerať cirkev? Ako môže vyzerať tvoj život? Čo Boh môže urobiť v Prahe? Čo môže urobiť v Európe? Môže Boh urobiť v Európe to, čo robí, ja neviem, v Afrike? Môže? Môže. Trochu iným spôsobom, sme iná kultúra, ale môže urobiť to, že tu budú 100 000 veriacich. Môže to Boh urobiť. Amen. Ale môže to urobiť iba, keď budú ľudia, cez ktorých to môže urobiť. To sú takí ľudia, ktorí to predtým, než to Boh urobí, než sa to stane, vidia svojim vnútorným zrakom. Príjmu tú predstavu, tú víziu, veria tomu a začnú to realizovať. Začnú krok za krokom ísť k naplneniu toho cieľa. Keď chceme, aby sa obratilo 1000 ľudí, najprv sa musí obratiť aspoň jeden. Tak idú, aby získali pre Pána toho jedného. A nezískajú ho jeden deň, druhý deň, tretí deň, povedia, to nie je možné. Tak to robí dovtedy, až kým konečne toho jedného získa. A keď získa jedného, povie, dá sa to, je to možné, tak získam 10. Amen. Chcú, aby sa diali zázraky. Tak niekto sa ide napríklad modliť do nemocníc. A modlí sa proste a nič. Týždeň nikto nie je uzdravený, od druhý týždeň nikto nie je uzdravený, tretí týždeň nikto nie je uzdravený, ale nestratí vieru, lebo to vidí svojim vnútorným zrakom, povie, musí sa to podariť. Tak ide, až sa niekto uzdraví a keď sa uzdraví, povie, je to možné, funguje to. A povie, tak nech sa teraz 100 ľudí uzdraví v mene Ježiš. Amen. Tak to je. Preto tomu výsledku predchádza zjavenie, že ty už tie veci vidíš vnútorným zrakom. A keď to už vidíš vnútorným zrakom, to není len tvoja fantázia. To je zjavenie od Svätého Ducha. Vážne, to je zjavenie od Svätého Ducha. Ja keď som sa pred 2 rokmi, alebo pred 2,5 rokmi modlil, že Bože, čo budeme robiť v Prahe? Boli sme vtedy na Žepích, pamätáte si to. A vedel som, že to už takto dlho nemôže trvať. Hovorím, ako keby som vedel, že to bola jedna fáza na to, aby sa nejak vybudovalo nejaké jadro zboru. Ale vedel som, že niečo musíme robiť. A pastor Jardo sa ma pýtal, no čo ideš robiť v Prahe? Viem, že niečo musíme robiť, ešte neviem čo, ale musíme. A to, čo je teraz dnes, to je presne to, čo mi Boh zjavil pred 2,5 rokmi. Úplne vážne. Musíš proste, a teraz chcem, aby bola ďalšia vec. Napríklad ja to vidím tak, že každý deň v týždni bude zhromaždenie. Mne to už Boh zjavil. Už to treba len naplniť. Takže za 2-3 mesiace otvárame nedeľné zhromaždenie. Potom ďalšie. Amen. Sláva Bohu. A ty musíš tiež hľadať Pána vo svojom živote. Napríklad nechce sa obrátiť tvoj manželský partner. Nechce sa obrátiť. Tak sa musíš modliť. Nie, že Bože, nech sa obráti. To už sa modlíš 20 rokov. Modli sa aj tak. Ale pridaj k tomu, Bože, tak čo mám robiť? Čo mám robiť? Pán, ja chcem, aby sa môj manžel obrátil. Alebo moja manželka. A musíš sa modliť až dovtedy, kým to nezačneš vidieť svojim vnútorným zrakom, ako sa obráti, ako s tebou chodí do zboru, ako doma číta Bibliu, ako sa spolu modlíte pred jedlom, napríklad. A už keď to vidíš, potom sa to už stane. Amen. Odpoveď na modlitby máš už vtedy, keď to vidíš. Potom sa to už stane. Keď tomu už veríš, tak sa to stane. Lebo Ježiš povedal toto. Ktokoľvek by povedal vrchu, zdvihni sa, hoď sa do mora. A nepochybal by v srdci, ale by veril, že sa stane to, čo hovorí, bude mať čokoľvek by povedal. Ak tomu už veríš, ak to už vidíš svojim vnútorným zrakom, tak sa to už stane. Amen. Ja to takto robím už 25 rokov. Modlím sa. A potom ma niečo napadne. A napadne ma x veci. Mňa skoro každý deň niečo napadne.
A niektoré veci tak ako prídu, tak aj odídu. Ale niektoré ma napadnú a zmenia sa na niečo iné ako len nápad a ja už to vidím vnútorným zrakom. Napríklad, ako máme šoféra s limuzínou a on vozí služobníkov. Potom to už vidím a keď to už vidím, už viem, že to stane, už to máme. Amen. Halleluja. Tak to je. Takže toto je to, za čo sa modlil Pavol. A keď sa napríklad ja modlím, alebo aj iní, verím, že keď sa modlíme za veriacich, tak sa modlíme aj tieto Pavlové modlitby. Dve sú v liste Efeským. Vždycky sa modlíme, Pane, daj novoobráteným, alebo povieme konkrétne tomu, daj im ducha, múdrosti a zjavenia pravým tvojim poznaním. Nech vidíme, že fakt má zjavenie. Nech vidíme, že vážne je dotknutý. Že nie, že sa len pomodlil modlitbu spasenia, nie len, že príde do zboru a vidím proste, že nie, že by nechcel niečo príjmať, ale sedí taký nedotknutý. Vrajím, že ešte to není úplne hotové. A potom, keď vidíš, že ten človek je dotknutý, tomu vidíš na tvári, na očiach, že zrazu je oduševnený. Zrazu je nadšený, lebo tomu už fakt verí. Už to není iba poistka, ale už tomu vážne verí, že Ježiš je. A keď tomu už verí, tak to na tom človeku zrazu vidíš. Je to tak? Amen. Proste pohnením to. A takto sa modlíme za novoobrátených ľudí. Dobre, a keď sa modlíme za seba, napríklad ja keď sa modlím za seba, tak sa modlím tak, že sa modlím v jazykoch, 20 minút, pol hodinu, niekedy aj celú hodinu sa modlím len v jazyku. Ja sa modlím hodinu a niekedy pol hodinu tak, pol hodinu slovensky. Niekedy iba slovensky, ale väčšinou, teraz už sa modlím väčšinou len v jazykoch, lebo hovorím si, na modlibách sa pomodlíme za cirkev, to je v pohode. Dobre, a keď sa modlím v jazykoch, tak ja očakávam tieto nápady, ktoré mám, že sa prefiltrujú, niektoré odídu a niektoré sa zmenia z nápadu, že ja už to vidím vnútorným zrakom. Čo Boh pre mňa pripravil na mesiac, rok, 5 rokov, týždeň dopredu. Amen. A keď to vidím, tak som z toho videnia, z tej vízie som nadšený. Nevidím proste farebné kliky, háky. Aj to vidím, vieš, keď sa napríklad pozriem dlho do svetla, potom zarám oči, tak to vidím. Teraz vidím napríklad také dve blikajúce svetielka. Ale to nič neznamená. To je vec zraku. Viete, nepoviem, že mal som také videnie v cirkvi. Videl som také blikajúce svetielka. A čo znamenali tie blikajúce svetielka? No to boli asi oči démona, a ak si plný viery, tak povieš, tak to boli oči aniela. Vieš, to je mystika. To je mystika, to není takto. Ale to vidíš vnútorným zrakom to, čo Boh chce urobiť za mesiac, 2, 3, 5, rok, 10 rokov. Amen. A to sú potom tie ciele, ktoré sa usiluješ vierou dosiahnuť, robíš to, všetko možné skúšaš, snažíš sa to dosiahnuť a si z toho nadšený. Halleluja. Takže toto v tvojom živote vypôsobí Svätý Duch. Preto je Božia prítomnosť a pomazanie dôležité. Lebo presne toto vypôsobí v tvojom živote len Svätý Duch, nikto iný. Amen. Svätý Duch to urobí dlhodobo. Samozrejme, že nejak sa vyhecovať človek je schopný aj sám, ale krátkodobo. Keď to není pomazanie, tak sa ti to stane len bremenom. Keď sa pre niečo natchneš, ale není v tom Boh, není v tom pomazanie, tak iba kým si nadšený, to znamená tých niekoľko týždňov, možno pár mesiacov, a to už je asi rekord, si z toho akoby taký nadšený, oduševnený chvíľu, ale postupne, ako sa to nadšenie vytratí, a není v tom Boh, není v tom pomazanie, tak sa ti to stane bremenom. Si z toho normálne unovaný, frustrovaný, unavený, niektorí povedia, že vyhorený. Ak si Bohom povolaný a pomazaný, nevyhoríš nikdy. Tvoja služba ti nikdy nebude bremenom. Ale bude pre teba občerstvením. Bude to pre teba požehnaním. Ja napríklad vždycky, keď sa vidím s Petrom Gamonsom, ja si tak hovorím, nechcel by som mať jeho život. Fakt nie. Napríklad mňa nebaví lietať. Mne sa nechce ísť nikde. Mňa baví cestovať iba mojim autom. Všetko ostatné je pre mňa bremenom. Sedieť 2 hodiny na letisku. Normálne počítam, minúty mi prídu, takže to je hodina. Ja som z toho hotový. Ja hovorím, Bože, ja musím mať svoje lietadlo, inak to nevidím. Musím nejako vyhnúť sa tomu čakaniu, toto tak nemôže byť. Amen. Ale preňho je to úplná pohoda.
On má, neviem, dve medziprístate, on letí, ja neviem, z Afriky, ja neviem, cez Paríž do Frankfurta, potom do Prahy, proste hoviem, koľko bol na letisku, koľko bol v lietadle, pomoc. A on je úplne v pohode, jeho to baví. On iba povie, že potrebujem sa ísť niekde vysprchovať, to je všetko. A hneď môže ísť kázať. Ja by som z toho dva dní dával dokopy. Ale napríklad autom môžem ísť hoci, koľko, to mi je úplne jedno. To ma absolútne neunaví, som úplne v pohode. Pokiaľ šoferujem, ma to neunaví. Keď nešoferujem, tak ma unaví aj 50 kilometrov. A keď šoferujem, tak ma to baví, lebo ja mám pocit, že zavodím. Takže ja proste závodím, pre mňa je to normálne závod, kde je predo mňou, toho musím predbehnúť. Takže je to také adrenalín, sústredím sa, je to v pohode, baví ma to. Ale to je preto, že Boh ťa k niečomu povolá, tak ti dá na to pomazanie a není to pre teba bremeno. Pokiaľ máš iba nápad a není v tom Boh, není v tom pomazanie, tak je to bremeno. Preto prvý krok, hlavne najdôležitejšie je hľadať Pána, kvôli tomu, aby si bol v jeho prítomnosti. A keď si v jeho prítomnosti, tak chceš z tej prítomnosti odísť s tým, že niečo vidíš vnútorným zrakom. Amen. Napríklad, koľko chcete mať rodinu a ešte nemáte. Ty to musíš vidieť ešte predtým, než ju budeš mať. My, keď sme sa zobrali, tak sme si s Jankou povedali, keď sme sa tak bavili o rodine, že super by bolo, keby sme mali chlapca a dcéru, dievča. A chlapec by bol starší, aby ho mohol tak ochraňovať. A presne tak to máme. Úplne vážne. Lebo sme si to nie, že vysnili. To bolo proste, tak sme to videli vnútorným zrakom. Amen. Všetko. Všetko to, ako vyzerá dnes náš život, sme už predtým mali nejak, neviem, môže povedať, že slovo od Pána, alebo istotu od Pána, alebo to vidíš vnútorným zrakom, proste tak to je. A ja napríklad už vidím svoju budúcnosť na niekoľko rokov. Vieš, a keď to máš, tak nežiješ bez cieľa, není žiadna nuda, ani nie si žiadny človek, ktorý pláva s nejakým prúdom a celý tvoj život je iba to, že reaguješ na nejaké vzniknuté udalosti a okolnosti. A stále si v nejakom krízovom režime. Teraz riešime finančný problém, teraz riešime rodinný problém, teraz to, no lebo takto život priniesol. Nie si v krízovom režime, ale si v tvoriteľskom režime. Nie v stvoriteľskom, lebo iba Boh je stvoriteľ a my z toho, čo On stvoril, my tvoríme veci. Amen. On stvoril hlinu, my z toho robíme tehly. On vytvoril kovy, my z toho robíme auta. On stvoril a my z toho jeho stvorenia tvoríme a tvoríme to, čo vidíme tým vnútorným zrakom. Tak to je. Všetko tak vzniká. Každý dom, každý výrobok, každá technológia, všetko vzniká tam, že nejaký vizionár to predtým vidí vnútorným zrakom a my sme Boží ľudia, my sme ľudia ducha a musíme vidieť veci ducha Božieho. Veci Božieho kráľovstva musíme vidieť vnútorným zrakom a skrze to, že to vidíme, potom sa už úplne inak modlíš, potom ľudia riešia, že ako mať vieru. Všetci vedia, že viera je dôležitá. Ako mať vieru? Viera je viera, vieru máš, to je jednoduché. Vieru musíš len do niečoho použiť, musíš ju za niečo zacieliť. Ako hovorí jedno podobenstvo Ježišové, že to je ako kvas, ktorý zobrala žena a zamiesila do dvoch alebo troch mierok múky, až všetko vykyslo. Vieru musíš do niečoho vložiť. Viera sama o sebe neexistuje, o ničom. Dokonca Biblia hovorí, viera bez skutkov je mŕtva. Vieru musíš do niečoho vložiť. A do čoho máš vložiť vieru? Do toho, čo vidíš vnútorným zrakom. Amen. Príjmeš Božie myšlienky, prefiltruješ svoje nápady v Božej prítomnosti so Svätým Duchom, niektoré sa vyparia, niektoré zmiznú, niektoré sa ešte zostria, vykryštalizujú a je jasné, že v tom je Boh a do toho vložíš svoju vieru a tak sa stanú veci. Amen. Do toho vložíš svoju vieru a tak sa stanú veci. Úplne vážne. Mňa tiež napadlo veľa vecí, ktoré som skúšal zrealizovať a nestali sa, lebo v tom nebol Boh. Ani ja som pri tom dlho nevydržal a celé to nadšenie ma odpustilo aj tá eufória, lebo v tom nebol Pán. A teraz som sa už naučil po niekoľkých rokoch, že nehovorím radšej úplne rýchlo o všetkých nápadoch, ktoré mám, že sú od Boha, pretože sa mi párkrát stalo, že som takto o nápadoch hovoril, že sú od Boha, nenaplnilo sa to a radšej som sa k tomu nevrátil, nikto mi to nepripomínal. Lebo bratia a sestry sú dobrí ľudia. Že?
ale sa nenaplnili. Preto radšej počkáš, a aby si mal úplnú istotu, že toto je vážne od Boha, preskúmaš to, preskúšaš to, necháš to ako keby zomrieť a ono to stále nechce odumrieť, stále to je niekde v tvojej mysli, tak už vieš, že to je od Boha. Potom do toho vložíš vieru, začneš prehlasovať slova viery, modlíš sa, hovoríš, mene Ježiša to stane, toto sa stane v mene Ježiša Krista, toto bude, stane sa to, amen. Proste vložíš do toho vieru, vyznanie, modlitbu, prehlasovanie slova, vložíš to do toho a tie veci sa proste stanú. Uskutočnia sa. Zrazu máš svoju rodinu. Zrazu bývaš vo svojom dome. Zrazu máš svoj biznis. Už nemusíš proste chodiť do roboty za 30 tisíc. Je to tak? Čo, 30 je veľa? Vy musíte mať oveľa viac ako 30. Nemôžeš povedať, že 30 je veľa. Nemôžeš sa smiať nad tým, povedz, áno, áno, ja predsa nemôžem chodiť do práce za 30 tisíc. Musíš mať oveľa väčšiu vieru a víziu. Vážne. Čo si kúpiš za 30 tisíc? Nič skoro. Poplatíš účty, ani na hypotéku ti neostane. Je to tak? Takže musíš mať, vidieť konkrétne veci. A teraz sa môžeš napríklad nad tým pousmiať. To je nedosiahnutelný cieľ. Ó, toto, takáto suma, alebo takáto vec, takýto výsledok, to je nedosiahnutelné. To nie je pravda. My sa vôbec nelíšime, ľudia. My sa absolútne nelíšime ani svojou hodnotou pred Bohom, ani ja neviem, svojim telom, svojou dušou. My sa vôbec ničím nelíšime. Rozdiel je len to, čo je v nás vnútri, buď v hlave, alebo v tvojom duchu. Rozdiel je len to, čo je v tebe. Či je v tebe viera a vízia, 3V, poznáte to 3V. Viera, víze, vyznanie. Vieš? Či je v tebe vízia, či máš vieru a či to vyznávaš. To je celý rozdiel, v ničom inom nie je rozdiel. Rozdiel není v nejakých hviezdách, v osude, v dátume tvojho narodenia, proste to nie je pravda. Dokonca to nemusí byť ani vo vzdelaní. Není úplne isté, že tí, ktorí majú lepšie vzdelanie, dosiahnu väčší výsledok ako tí, ktorí nemajú také vzdelanie. A keď napríklad čítaš životy úspešných ľudí, neviem, či aj Elon Musk to náhodou nehovoril. Áno, o tom mi hovoril Oňo Šlichtík kedysi, že on bol na nejakej univerzite, potom zistil po 2 rokoch, že mu to je k ničomu. Odišiel proste a založil firmu. Fakt. A jeden brat, čo tu sa obrátil v zbore, tiež mi to hovoril. Naozaj. Chodil na nejakú vysokú školu, potom zistil, že prvý rok, čo tam chodí, oni tam nevedia to, čo vie on, týkalo sa to grafiky. Potom vyhral nejakú grafickú súťaž na nejaké pivo Fénix, alebo niečo také to bolo v plzeňskom pivovare. Vyhral súťaž a to bolo, že mu na rok tu zaplatili nejaký ateliér, byt a takéto veci. Proste uchytil sa tu, robil kariéru a je to. Ja tým nepohrdám školou, samozrejme. Ale ak sa spoliehaš len na to, že vzdelanie ti prinesie úspech, tak to nie je pravda. Vzdelanie je dobré, ale nemôže sa spoliehať na to, že to ti prinesie úspech. Musí byť niečo v tebe. Niečo viac ako len vzdelanie. Viera. Amen? Musí byť v tebe viera. A vďaka Bohu, že Boh nie je príjmačom osôb, nikomu nestraní, všetci to môžeme dosiahnuť. Každý z nás, ktorý sme prijali Ježiša Krista, sme nové stvorenie, staré veci pominuli, nastali nové. Každý z nás môžeš byť naplnený Svätým Duchom. Ak ešte nie si pokrstený Svätým Duchom, môžeš byť kedykoľvek aj dnes. A keď už si naplnený Svätým Duchom, kedykoľvek môžeš vojsť do Božej prítomnosti a byť plný Svätého Ducha, lebo Biblia hovorí, neopíjajte sa vínom, v ktorom je prostopáš, ale plnený buďte duchom. Ty máš byť plný duchom, ty sa máš naplniť duchom. To je tvoja aktivita. Ty máš skrze meno Ježiš vojsť do Božej prítomnosti, to môže byť u teba doma v spálni, v obývačke, to môže byť v lese, to môže byť v parku, to môže byť za volantom, to môže byť pri hrncoch v kuchyni, môžeš proste si pustiť chvály, môžeš sa modliť, uctívať Pána, vojdeš do Božej prítomnosti a môžeš, ja neviem, miešať guláš a pri tom vnútorným zrakom proste vidieť, ako sa obráti tvoja suseda. Amen. A potom povieš, ten guláš miešam preto, aby som ho mohla pozvať na guláš a svedčiť jej. A už to má oveľa väčšiu hodnotu ako len guláš. Už je to duchovná vec.
Už je to misia. Amen? Takže ty sám môžeš vojsť do Božej prítomnosti, lebo ja ti poviem pravdu, ak mne niečo v živote vadí, veľa vecí mi vadí, ale čo sa týka cirkvi, vieš, čo mi vadí? Vadia mi frustrovaní, smutní, depresívni, vyhorení kresťania. To mi fakt vadí, lebo na to není žiadny dôvod. To je nemáte, lebo sa nemodlíte. Teraz prosíte a nedostávate, lebo sa zle modlíte. Je to preto, lebo sa ľudia buď nemodlia, alebo sa modlia zle. Modlia sa tak, že sa síce modlia, ale sami seba dávajú dole. Lebo sa pred Bohom buď sťažujú, alebo pred Bohom ohovárajú seba. Nestačí, že ťa ohovára Satan? Musíš ešte aj sám seba ohovárať pred Bohom. O Bože, vidíš, aký ja som. Vidíš, aký ja som hriešnik, Pane, máš to so mnou ťažké. Vidíš, Bože, ako som slúbil a nesplnil som to. Povedal som, že dám, nedal som, Pane. Vidíš, aký ja som, Bože, ako ho môžeš trpieť, Pane. Vidíš, aký ja som človek. Povedal som, že budem čítať Bibliu, nečítal som. Boh to všetko vie. Jeho tým dole nedáš, on to vie aj tak ťa miluje. Jedine sám seba tým dáš dole. Chápeš? To nemusíš robiť, lebo to robí Satan, to je jeho práca. On je žalobca bratov. Ty si nemusíš na seba žalovať. Vieš? Buď sa ľudia nemodlia, lebo povie, nemám čas, nechápe to, není to pre neho dôležité, alebo sa modlia zle. Na to je dobré riešenie. Ak si chceš byť istý, že sa modlíš dobre, modli sa v jazykoch. To je jediná modlitba, na ktorej vždycky s tebou poviem amen. Lebo tam sa nemôžeš modliť zle. Určite sa budeš modliť dobre, keď sa modlíš v jazykoch. Sláva Bohu. Teda, modli sa v jazykoch a nech Svätý Duch, a môže mať aj tú prosbu, Bože, tak ukáž, čo chceš v môjom živote urobiť, ako ma chceš použiť. Lebo je napísané, že on, keď príde, ten Svätý Duch, uvedie vás do každej pravdy, pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril a ešte vám bude aj budúce veci zvestovať. On ti ukáže tvoju budúcnosť. Na čo by ti ukazoval moju budúcnosť? A chápeš, proroci si myslia, že Boh im ukáže budúcnosť druhých ľudí. A to nie je pravda. Boh ti ukáže tvoju budúcnosť. Mne ukáže moju, tebe ukáže tvoju. Ja neverím, že Honzovi ukáže moju budúcnosť. Prečo by to robil? Aby mi zavidel? Lebo je skvelá moja budúcnosť. Všetkým by som ho prijal. To je bomba, čo Boh mňa pripravil. Je to tak. Takže on ti ukáže nie budúcnosť sveta, kedy príde koniec sveta, alebo že na ruzení spadne zajtra lietadlo, alebo že koronavírus sa rozšíri a neviem, milión Čechov zomre. Keby ti to ukázal, tak by si bol možno milionár, by si nakúpil rúšky niekde, alebo by si ich začal vyrábať, predávať. To je bol dobrý biznis. A už to ľudia nekupujú, sa tak neboja, že? Alebo už je to vykúpené. Čo? Nastrihal by si doma nejaké postelné plachty, ešte by si tam mohol robiť vzorované, kvetované, hociaké, nejaký dizajn by si tomu dal, šmrnc trochu. Dobre, ale nie takto to je. Boh ti ukáže tvoju budúcnosť, na ktorú sa budeš potom tešiť a budeš sa tešiť na každý ďalší deň, ktorý príde, lebo ak sa to nenaplní zajtra, tak už určite pozajtra. A ak to nepríde pozajtra, no tak už popozajtra to určite musí prísť. A teší sa na každý deň, kedy už príde to požehnanie. A konečne stretneš zrazu nejakú ženu, srdce ti búcha proste. A už vidíš tie malé deti, ako idete proste za ruky. To dievčatko s tými mašľami vo vlasoch. Ako ste v zoologickej. Nie? Krása. Tak to je. Preto ver tomu, že Boh takýto je. Najprv proste uver tomu, že Boh pre teba pripravil niečo skvelé. Oko nevidelo, ucho nepočulo. Nie, že to je hrozné, to oko nevidelo, ucho nepočulo, čo Boh pre nás pripravil. To ani Stephen King taký horor nenapísal, proste, čo Boh pre nás pripravil. Katastrofa. Hrozné. Nie je takto, ale aké dobré veci Boh pripravil, nejaké zlé. Nemusíš snívať o pekle a tak ďalej, lebo to sa ťa netýka. Pane, aké to bude v tom ohnivom jazere? To ťa nemusí zaujímať.
Budú to ľudia cítiť, keď nebudú mať telo, lebo nervy sú v tele. Tak ako to, pane, bude? Víš, to je zaujímavé. Víš, ja som si napríklad také otázky kladol. Keď tam ľudia nebudú s telom, budú to cítiť, že ich niečo páli, keď nervy sú v tele? Vidíš? A potom som povedal, že radšej nad tým nebudem rozmýšľať. Aby som nevytvoril nejakú hereziu. Ale pravda je taká, že nás zaujíma to, čo Boh pripravil pre nás. Skvelé, veľké, ohromné, nádherné veci. Amen? Veríš tomu, že Boh pre teba pripravil dobrú budúcnosť? A koľko už máte aj niečo, čo vidíš vnútorným zrakom, niečo konkrétne? Vidíte? Niektorí majú, ale nie každý. To znamená, začni sa modliť. Lebo môžeš byť napríklad taký smutný človek, no. Už mám 25 rokov, už som starý mládenec, nikto ma nechce. A môžeš sa trápiť. Keby si ty vedel, akú ženu ti Boh pripravil, by si bol hotový. Fakt. Bol hotový, počuť to. To je možné. Taká pekná, taká múdra, taká pokorná, tak dobre vári, to za ní pravda. Ona okolo teba chodí a povie, teda, ty si chlap proste. To nikto nie je ako ty proste. Ty, no to je, ja som, to je hotovo proste, tie tvoje ruky proste, to je nádhera. Ako ty chodíš na tom aute, to je bomba proste. To mi Boh dal chlapa, to je ono. Áno, dám dobrú radu sestram. Ak chcete niečo od muža, vždycky pomôže chváliť, chváliť, chváliť. Tým dosiahnete všetko. Najlepší, najmudrejší, najkrajší, proste spraví práve všetko potom, vážne. Aj keď nie, hneď chvíľu z tobe užívať, ale potom spraví. Takže tak o sebe premýšľaj. Nie, keď nevidíš nič tým vnútorným zrakom, tak uveríš tým kadejakým lžiam, ktoré ti ľudia porozprávajú. Satan ti to môže vkladať do mysle. Že ty ostaneš sám a nikoho nemáš a nic z teba nebude a nikdy si nekúpiš byt a nemáš peniaze a nie si z takej rodiny a je to o ničom. Tak to budeš uvažovať, keď nebudeš mať túto víziu. Preto musíš premýšľať pozitívne. A keď premýšľaš tak pozitívne, pretože niečo vidíš vnútorným zrakom, potom ti darmo budú hovoriť v škole, že a ty si taká hento a ty si toto a ty si taký a ty si onaký. Tebe to je jedno, ani sa ťa to nedotkne, neurazí ťa to, nedá ťa to dole, nebudeš plakať, nebudeš mať kvôli tomu depku. Ani sa ťa nedotkne, lebo budeš vedieť na to, že ty si tu král. Amen. A posledný verš poviem, to nemusíme hľadať, ja vám ho poviem. A to je takýto verš. Je to z Rimanom z 5. kapitoly. Tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a daru spravodlivosti, budú kráľovať vo svojom živote skrze toho jediného Ježíša Krista. Amen. Amen, amen. Keď sme boli malí, tak vždycky tá najlepšia postava v rozprávke bol král. Aj keď bol zlý, ale už len to, že je král, je výhoda. Lebo je šéf, má všetko. A každý to chce. Najvyšší tam bol král. A teraz si predstav, že Ježíš povedal o tých, a to si aj ty a ja, tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a dar spravodlivosti, budú kráľovať vo svojom živote skrze toho jediného Ježíša Krista. Amen. Ty máš kráľovať vo svojom živote skrze toho jediného Ježíša Krista. Ty nemáš byť ten chudák, ale ty máš proste svojimi vyznaniami, ako keby hovoriť, príkazy proste kráľovať, vydávať rozhodnutia, ako má vyzerať tvoj život. Mene Ježiš, ja budem mať hojnosť, dostatok, skvelú rodinu, zaopatrený všetkým, Boh ma požehná. Amen. Napríklad nejdú obchody, tak ich mene Ježiš povolaj, si král. Povedz, prídu zákazky v mene Pána Ježiša Krista. Príde skvelá práca, prídu zákazky. Neplatia ti faktúry? Tak povedz, mene Ježiš, nech prídu peniaze, dnes nech mi to zaplatia, nech to príde. Kráľovať. A všetko to musí byť kryté vierou. Vnútorný zrak, zjavenie, už to vidíš a veríš tomu. Amen? Bratia, a treba to vydržať už navždy, dlhodobo. Nie na chvíľku. To není zasa, že prečítal si jednu knižku, vypočul novú kázeň. To je proste životný štýl. Tak to treba žiť. To je životný štýl. Pozitívny od začiatku. Spolu robme jedno vyznanie, dobre? Čo oko nevidelo, čo ucho nepočulo, na srdce a mysel mne nevstúpilo, to Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Aj mne to pripravil. Boh pre mňa pripravil nádhernú budúcnosť.
naplnené všetky potreby, úspech a požehnanie, aj v službe, aj v práci, aj v mojej profesii, aj v mojej službe. Úspech. Len dobrá milosť. Každý deň. Boh mi dal ducha múdrosti a zjavenia a ja už poznám, aké veľké je jeho bohatstvo, aká obrovská je moc, ktorá pôsobí v mojom živote, aj v cirkvi. Preto uvidím veľké veci. Moja budúcnosť je dobrá. Veľké veci urobí Boh v mojom živote, aj skrze mňa. Verím tomu. Je to pravda. V mene Ježiš. Amen. Amen. Takto sa nastav, takto ži, ver tomu a praktizuj to. To je tvoje dedičstvo. Preto to Pavol učil. Preto to učil Ježiš. Učil o kráľovstve Božom, kázal evanjelium a uzdravoval všetkých nemocných. To robil Ježiš, to robil Pavol, to robil Peter. Amen. Poprosím, postaňme, chváli ešte, poďte jednu chválu zahrať. Halleluja. Hieramandes gabi sheramanaitas. Halleluja. Halleluja. Aleluja. Kiravanti sigeri biarlachan. Veľké, veľké, veľké veci pán pripravil. Aleluja. Aleluja. Bratia, túžte po Duchu Svetom. Nebojte sa ani vy, čo ste noví a takto všelijakých tých prejavov a to. To je normálne, to je správne. Takto má byť, to už bolo 20 rokov. 2000 rokov. Veres, proste nech ťa to neodradí od toho, že čo sa to deje, vieš, proste my sme konzervatívni Európania, Češi sú konzervatívni, aj Slováci nie až tak, ale tiež sú konzervatívni v tomto, taký uzavretý, ale nech ti to nebráni proste. Nenechaj sa ničím vyrušovať. Ty proste túž potom, aby Boh jednal v tvojom živote, aby ťa Svätý Duch naplnil. Amen. Tak dáme jednu chválu na záver Pánovi z celého srdca, z celej duše, z celej sily a nech vás Pán bohate požehná. Amen.
tušení tma nepotrvá dlouho. Mám tušení tma nepotrvá dlouho. Mám tušení tma nepotrvá dlouho. A mám tušení tma nepotrvá dlouho. Tušení tma nepotrvá dlouho. Nepřítel, ať se schovává, ožívá zbytov, není to sen. Zpíváme a tančíme, dokud svět hlas z nebe neuslyší. Tak zpívej, dokud druhou stranu nespatříš. A celý spící svět už stává, na dosah je nový den. A nepřítel, ať se schovává, ožívá zbytov, není to sen. A celý spící svět už stává, na dosah je nový den. A nepřítel, ať se schovává, ožívá zbytov, není to sen. Zpíváme a tančíme, dokud svět hlas z nebe neuslyší. Tak zpívej, dokud druhou stranu nespatří. Amen. Nech vás Pán mocne požehná. Pokračujeme.